Keď vám život neladí, Esi vám hneď poradí. Dobrý deň, ja som Esi a toto bude návod, ako si spríjemniť život, aby bol dokonalým. Dnešný deň sa budeme venovať téme, ako kopírovať youtuberov. Kto by nechcel mať dokonalý život? Ale však, myslíte si, že dokonalý život bez YouTube budete mať? Nebudete! Takže kto by nechcel byť dokonalý a úspešný na YouTube? Ja? To si prehnala. Takže, kto chce byť úspešný na YouTube? Každý. Poďme sa pozrieť, ako vzniká dokonalý kopírák. The fuck? Ja som tvoje druhé ja. To lepšie ja. Nešľav na tú šišku. Však môžeš okopírovať Goga. Ale ak nemáte svoje druhé ja, ktorý by vám mohol dobre poradiť, budete musieť počúvať mňa a moje rady, ako sa stať správnym kopírakom na YouTube. Takže, poprvé, pozdrav. Pozdrav je veľmi dôležitý a my vám dáme pár na výber, ktoré sa určite uchytia. Beam, jo, čus, alonzi, zdravím všechny živočišní druhy. Čaute, čaute, mastiči, mastičky a mastíčatá, ratatata. Selasi, prepáč, ale tvoje som naozaj nevedela vysloviť. Takýto efektívny a hlavne originálny pozdrav dodá život vašim videám. Výzor. Nezabudnite, že sa reprezentujete hlavne výzorom. Účes. Predsa nechcete mať na hlave nejakú chopku hnoja. Takže, buď si dajte dready, alebo ovcu na hlave. Tvár. Tvár je veľmi dôležitá. A preto by ste mali používať najkvalitnejší make-up na trhu. A to je Nutella. Oblečenie. Veď predsa šaty robia človeka. A hlavne Maríku Gombíkovú. A hlavne Mariku Gombítovú. Hlavnými základmi sú rukavice s kostrou, smradlavý šátek, dvoje okuliare, vodka do ruky a kýbel na hlavu. Ďalší z dôležitých faktorov je komunikácia. Čo chce počuť fanúšik, tomu povedzte. Žite ako oni. Musíte chodiť do lesa, rozprávať sa s kamerou, byť rebel, jesť stejky, nemať auto, to je veľmi dôležitý bod, ktorého sa musíte držať. V žiadnom prípade ani zadarmo nesmiete mať auto. Nikdy. Málo jedla. Ideme do Teska. A už vám neostáva nič iné, len si konečne založiť ten YouTube kanál. Takže pokiaľ sa budete držať týchto rad, tak budete úspešným kopírakom na YouTube a občas si môžete ukradnúť niečo z iných videí. Tak ako my.